V materskej škole na Belánskej deti a rodičia zúžitkovali takmer všetky plody, ktoré zo sebou prináša jeseň. Tunajšie pani učiteľky si pre nich pripravili prvý ročník jesenných tvorivých dielní. Tieto tvorivé dielne sme vlastne preberali na pedagogickej porade s kolegyňami, tak sme sa dohodli a keďže máme také obdobie, máme veľa jesenných plodov, jablčka, hrušky, že by sme si porobili niečo krásne spolu s deťmi, trošku sa zoznámili s rodičmi, pretože máme nových rodičov, ktorí chodia málo do škôlky a myslím si, že bolo to celkom príjemné a rodičia prišli radi. Zaujímali sme sa aj o názor rodičov na takéto podujatie. Tak ja som veľmi milo prekvapená. Som rada, že sme mali takúto možnosť. Môj chlapček začal teraz len chodiť do škôlky, takže je to pre mňa nové, pre neho takisto. Ale som milo prekvapená a rada, že som mohla prísť. Vyskúšali sme si, aj my postavili sme ježka a páčilo sa nám. Výborne dobrý nápad to bol. Ježka sme urobili a také jedno čudo vlasaté. A ďalšieho ježka a mačičku. Veľa sme toho spravili. Super príjemné posedenie to bolo. A mi sa páčilo. Myslím si, že tým, že rodičia prišli, trošku spoznali priestory materskej školy, mnohí sa sem dostanú len medzi dvere, odovzdajú nám dieťatko a tým, že sme ich pozvali ďalej, spoznali pani učiteľky bližšie, spoznali sa rodičia a deti medzi sebou. A tá myšlienka, ktorá vlastne bola v lete, že chcela by som trošku rozvinúť tú spoluprácu, si myslím, že sa podarila. A takéto dielne alebo spoločné akcie s rodičmi určite ešte budú. Za všetkých rodičov by som chcela poďakovať pedagogickému kolektívu v tejto škôlke, že nám pripravili takéto krásne podujatie. Budeme sa určite tešiť aj na budúce stretnutia. Hoci je ešte len začiatok školského roka, škôlka na Belánskej má prvé väčšie podujatie za sebou, rodičom a deťom sa teda zostáva už len tešiť na ďalšie. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.